Pichni to medzi, nič nedoserieš, robím to tiež easy. Jak to myslíš medzi? Hej, tu mám bolisa, tu mám páratko. Jak? Jaj, ty myslíš akože sem. Akože medzi L1 a medzi L2. Á, tak to myslíš, hej? Kámo, sleduj tento tu vynález, ty vole. To takto, hej? Toto je to, čo chceš, aby som spravil, hej? Toto. Tak toto mám mať, hej? Ale to počkaj. To musím vyskúšať, počkaj. To musím otestovať, no way. To no fucking way, že toto pôjde. Skús špáratko? Jo, skúsim to, bez randy. Aj tak tento zápas už nevyhrám, takže mi to je jedno. Skúsim špáratko. Jo, myslím, že to funguje, ľudia. Myslím, že tento tu perfektný vynález, ktorý Michalan v čete odporúčil, myslím, že funguje. Myslím, že to funguje. Dám sem špáratko. Hej, mám tu proste špáratko vložené. A teraz rozohrám. A myslím, že fungujeme. Jo, pekne. No nič, tak ako... Myslím si, že môže byť. Podľa mňa fajn, a teraz to vlastne len položím. A môžem to takto nechať a idem spať. Kamo, tak bez randy, čo? Tak ja to asi spravím. Čo poviete, ľudia? Mám spraviť takto tých 27 zápasov? Čo poviete? Ja to bez randy možno spravím, vieš? Pôjdem sa najesť, dám si to takto zahrať jeden zápas. Chápeš? Pozri sa, a chill. Pôjdem sa vysrať a dám si zahrať takto zápas. Vieš? Podľa mňa môže byť. To by šlo. Pôjdem strihať video a nechám si to takto zapnuté. Vieš, a mám proste vybavené, myslím si, že môže byť. A nemusím nič riešiť. A o čo ide, akože akých 27 zápasov? Ide o to, že milníky. Aby som mal lepšie peky na konci sezóny.